Každá záhrada. Chápem, že záhradka už fungovala nejaké tie roky. Áno. Len asi čo si pribudlo. Áno, čo som dokúpila. Si po rokoch zaslúži refresh. Nejaké požiadavky? Tuto by som chcela domček na náradie. Mm-hmm. Tuto možno nejaké kochlíky a nejaké ovocie pre malého, také, že čučoriedky, maliny. Nová záhrada. V nedeľu o 15:45 na Jojke.